Vy ste začali svoju kampaň relatívne skoro. Ako sa cítite teraz? No určite lepšie, ako keď som začínal. Ako človek, ktorý som nikdy nebol v politike a nebol som známy zo žiadnych médií alebo niečoho takého, tak cítil som za svoju povinnosť začať podstatne skôr. Vlastne vtedy, keď prebiehali prvé prieskumy a tak ďalej, tak moja šanca uspieť a dostať sa do druhého kola bola relatívne nízka. Dnes, po uplynutí už tohoto obdobia, tá šanca je vysoká, šance sa vysoko zvýšili a ja som veľmi rád, že ľudia ma trochu spoznali. Pocitovo, keď sa prenesiete naspäť do toho obdobia, kedy ste sám vnútorne zvažovali, či do toho pôjdem alebo nie. Ako vyzerala tá vaša pomyselná stránka má dať a dal, plusy a mínusy tohto rozhodnutia? Čo bolo na plusovej stránke? Prečo do toho chcem ísť? No ja som pred viac ako 8 rokmi sa rozhodol, že zanechám ten manažérsky život, život podnikateľa, zamestnávateľa a že sa budem venovať tomu, čo pokladám v živote za to najdôležitejšie, pomoci druhým ľuďom. To je taký ten zmysel života, dávam to strašne veľa. Takže vlastne ja som zanechal všetok svoj manažérsky život a venoval sa plne práci v charite, v Dobrom Anielovi. Ja som nikdy nechcel vstúpiť do politiky. Akúkoľvek ponuku od ktorejkoľvek politickej strany som zásadne odmietal. A bolo ich veľa? Boli minimálne 3 a do skutočne najvyšších pozícií vo veľkých politických stranách. A tak som pre tou dilemou stal, ako dokážem pomôcť ešte viac a napokon sám v svojej hlave a následne v rozhovore vo svojom okruhu najbližších priateľov, známych, ľudí, ktorým verím, ktorých názoru verím, že mi povedia pravdu, som túto otázku predostrel. Nemá zmysel, aby som išiel kandidovať za prezidenta a nevyskúšal pomôcť z pozície prezidenta ako takého. Prvá reakcia mojej manželky bolo, to je rozvod. Čomu ja som sa vôbec nemohol čudovať, pretože máme malé deti, ale tá jej obrovská sila, tá sila matky, ktorá sa bojí o súkromie, chráni súkromie svojich detí, bojí sa o ne, to bol pre mňa taký najtvrdší úder, ktorý som dostal. A skutočne musel som stráviť veľa času vo vysvetľovaní, prečo to chcem, ako by to malo dopad, že čo všetko, že to nerobím kvôli sebe, nerobím to kvôli tomu, kvôli peniazom, kvôli nejakému pocitu moci, ale že to skutočne robím kvôli tým deťom. Že tak ako my máme 2 malé deti doma, tak sú stovky detí, ktoré ochorejú a ktoré by potrebovali mať lepšiu zdravotnú starostlivosť. A že to robím kvôli ním. Takže na záver, toto bola taká najťažšia reakcia a s tou mi trvalo skutočne veľké obdobie, kým manželka povedala, áno, súhlasím. Verím ti, viem, prečo to chceš robiť, súhlasím s tým, choď do toho. Ja som sa preto rozhodol kandidovať za prezidenta, aby som pomohol ľuďom. Tam nejdem kvôli tomu, aby som vytváral si nejakú svoju politickú kariéru. Ja tam chcem ísť bojovať za ľudí. A keď niečo budem cítiť, že je niečo, čo skutočne bude poškodzovať, tak sa treba nahlas jasne postaviť a to pomenovať. V prvom rade ma trápi, čo trápi tých ľudí. Čo trápi mladých ľudí, prečo mladí ľudia chcú odísť zo Slovenska, čo trápi tých starších, ktorí sa boja mať druhé dieťa, aby mohli splatiť hypotéku, a až po tých celkom starších, ale aj v mojom veku napríklad, ktorí sa bojíme, čo bude s našimi rodičmi, či bude dostatok peňazí, pretože keď sú rodičia starší a zdravotná starostlivosť je zlá, ako sa o nich postarať. Ako zabezpečíte nezávislosť? Tým, že som finančne zabezpečený človek a ja sa niekedy smejem, že chodím na lepšom aute teraz, ako by som chodil, keby som bol prezidentom, tak ja tam nevchádzam kvôli peniazom, ja tam nevchádzam kvôli akejkoľvek sume peňazí, nevchádzam tam po akejkoľvek túžbe pomoci, takže tá finančná nezávislosť toho, tým, že ja som finančne nezávislý, tak tá nezávislosť je mojou absolútnou výhodou proti mnohým iným kandidátom, ktorí žiaľ takéto výhody nemajú a niekde v tom ich srdiečku možno tá túžba po niečom z toho môže byť.